Je tu ďalší diel série Anglicky s jedlom. Som v jednotke, kde sa bavíme o jedle, o pití, o zvieratách. A čakajú nás tu základné frázy. Dovidenia. Goodbye. Speak. Hovoriť. She. Ona. Please. Prosím. Thanks. Ďakujem. He speaks. On hovorí. He speaks English. On hovorí po anglicky. He speaks English. Yes, I speak English. Áno, ja hovorím po anglicky. Dovidenia a dobrú noc. Goodbye and good night. Goodbye. Dovidenia. I speak. Ja hovorím. I speak. Áno, hovorím po anglicky. Yes, I speak English. Goodbye and good night. Dovidenia. Goodbye. A dobrú noc. And good night. To dievča hovorí. The girl speaks. Goodbye. Dovidenia. He speaks. On hovorí. On hovorí po anglicky. He speaks English. Môžem dodať aj veľké písmeno. Ona hovorí po anglicky. She speaks. English. Perfektne. 100%.